ránko. Dobré ránko. Ľubka, opíš našu rannú situáciu, čo sa môže stať a silne. No, zákon schválnosti je ten, že ideš vytlačiť a nevytlačíš. Teda neprišlo. Ale že už má mať 5 minút otvorené. No, išiel som vytlačiť kartičky pre dievčatá a ako náschol papierníctvo, neni otvorené. No, o 9. mali otvárať a prídeme tam 56 a čakáme do 9.05 a stále nič, takže musíme fičať do CVCčka. Tá ja neznám. No. Prišiel som s kufrom. Poháre. No máme toho celkom dosť. Šlapky musia byť. Kvárka napríklad taková banánový chlebík. A tu majú divčata. Kaš. Je to, aby som si na nejaký zmachajča. Takže tak sme ready, ideme sa vybaliť. Pripravím sa 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4. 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 Raz, 2, 3. Spojené nohy. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3. Po špičkách. Raz, 2, 3, 4. Vystieň kolená. 3, 4. Raz, 2, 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 3, 4. Raz, 2. No a toto čo tam? Posledný krát 5, 6, 7. Skáčem. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. S medziodrazom je nuž. 3, 4, raz, 2, 3, 4, ľudka idem, dobre, nevadí, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, ako počítam, raz, 2, skáčem, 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 spolu nohy, vysoko idem, preskočím kocky, hop, hop, klikujeme, 10, dobre, hop, super, dýcham, hop, hop, pažáda. Môže bejt. No, pekne idem, dobre. Sedem, osem, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, raz, dva, tri, štyri, šesť, sedem, osem, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, raz, dva, tri, štyri. Poslúchaj, pôjde mi zatres... Ešte raz, čo si vymyslela? Do dneska nebude poslúchať, pôjde mi zatres umyť auto. Najväčší tres, dobre. Ideme na obed. Srdečky. Ideme na obed a máme troška problém s disciplínou. Dneska dievčatá sú ako utrhnuté z reťaze a... 5 krát povieš jednu vetu, aj tak to neurobia. Alebo vydrží to sekundu. Však toto, takže dneska... Tá dnešná puberťacká mládež. Je to veľmi náročné a ťažké. Každý, kto trénuje juniorskú kategóriu, tak pochopí. Takže tak. A tam sa ťahajú ako smrad za záchodom. Nevadí. Ideme sa napapať. A snáď sa po najedení troška schopia a bude to defile konečne bude môcť začať. No, hádam, hej. No, nič nevidno? A? Slnko? A, to sme. Uj, aké dobré svetlo. No, čas na snack, ktorý som dostala od Mopky. Môj milovaný tender. Máme kávičku. Ako to ide, Ľubka, povedz sa. Bože, dobre. Začína veľká hra o život. Teraz začínajú tie práve. Teraz to ešte načína. Hry o život. Takže, prvá si užiť pár minút. Ticho. A kľudu. This will be.
To je niečo, ti hrá mobila? Neviem čo. Takže tak. Bude to zaujímavé. Pa, pa. Keď je jedna fľaša málo. Oh, aké špinavé! Pripravím sa, nezabijem sa, Ľubka si vychutná svoju kávu. Dobre, sústredím sa, len efektnejšie hneď dole padnem, jo? So zadkom 5, 6, 7... To je čisté šialenstvo. Počkáme na kvapu, ti sa dopotí. Čisté šialenstvo. Toto sústredenie. Ninku, tak bolo vidno v pozadí. Bez záujmu. Ja si to zdokumentujem a o 10 rokov sa na tom zasmej. Ideme ešte raz. Ja pôjdem do Talianska. Púšťam. Som ready? Áno! Som ready? Áno! No, hry o prežitie prežili juniorky a Klarča s Ľubkou nie. Akurát. Však toto. Chceme ísť už domov. No, akurát máme večer. Ja som zazdiela svoj pekný nový pohár na YouTube. Modrý, zo Starbucksu. Aj Ľubke musíme kúpiť, ale fialový presne bieladil glasom. Mm. Na večer hrali sme sa a... A neni to vždy také rúžové, no. A nevadí, no. Nádych, výdych, ideme ďalej. Dáme si stretching. Držím. Začnem makať a schopím sa. Začnem makať a schopím sa. Dobré ránko. Som totálne unavená, zničená. Tak ma boli chrbát celý aj kríže. A to som ani necvičila, že som si snídala rozcvičku, akorát sa mi varí voda na kávu. Dala som si s kočkami rozcvičku a nechápem. Mali sobotu ráno seniorky tréning, tak sme išli po nich. Začali sme o pol jedenástej, odchádzali sme o 8:45. A... Včerajšok proste nebol náš deň, hviezdy neboli správnom asi na správnom mieste, alebo neviem, že ako išli planety, alebo čo, však neviem. Takže tak, dneska máme nový deň, nový začiatok. Energia síce už moc není, ale nevadí, takže včera naozaj nemali sme ani včerajšie aktivity, takže ich presunúvame na dnes. Verím, že všetko, aj dievčatá budú viacej koncentrované, sústrediť sa a že to pôjde ľahšie celkovo. Proste od rána sa fakt nedarilo, to sa vyjadrím k tomu asi keď potom, ale to už bolo znamenie od rána, keď nič nevychádzalo, že toto nebude asi náš deň. No. Ale však neviem, že to bolo úplne zlé, to nie, niečo sme spravili, ale nevadí. Tak snáď aspoň dneska si to užijeme poriadne, ako zapatrí a idem si spraviť tú kávu. Idem sa namalovať a nachystať. A ideme na to. No. Takže tak, čo si povieme. No, vieš, mám vianočné nechty a som ready ísť do tej zimy. Podľa mňa
mám štýl. Či ako? Je zdali ešte rukavice. A samozrejme. Počkajte. Nesmieme. 3, 2, 1. Zabudnúť na šariku. Včera sa mi nebola. Možno preto sa nám nedarilo. We'll see. No, ideme aj zo šariku do CVCčka a... Prišiel som na to, že možno to nebolo len tým, že planéta Pluto zmenila svoje znamenie. Po neviem koľka tých ty kokos dekádach. Ale... No, ale možno tým, že... Opa. Možno tým, že Šarika nebola s nami, no. Bohe. Je to ťažko, no. Ale musím povedať, že Šarika mala po jediných majstrovstvách, vlastne po minuloročných majstrovstvách Európy, bola Šarika zavretá v smradlavej kostymerni celé leto. No, takže snáď sa poučila a bude držať s nami. No. A... Tak, no. Ideme na to, som zvedala, čo nám dnešok priniesie. Podľa mňa mám úplný štýl. Zobrala som mamine jej topánky, ktorá nenosí. Také akési papučky. Dneska nie je až také zima, ešte aj slnečko nám svieti, takže sa teším. Krásny deň, papa. Dievčatá mali vlastne včera takú spoločnú večeru. Toto sú zvyšky, čo ostali po včerajšku. Každej som dala nejak tak za úlohu, nech niečo napečú, pripravia si, že sa spoločne napapáme na konci dňa za odmenu. Takže toto majú ešte asi na 10. potom mnohým ostalo. Okrem Šariky a svojho tabletu, ktorý používam, som si zobrala na toto susedný kufor. Tu mám samozrejme pravidlá a tu mám papiere nachystané. Takže zmena, bolo to veľmi pohodlné, že som mala tašku plnú veci. No a idem sa prezliesť dneska. Tieto moje úžasné ružové leginky si dám na seba. Sedem, osem, raz, dva, tri, štyri, päť, stiahnem brucho, šesť. Ideme obedovať. Kúbka hľada bazalkové pesto, že cestu. Aha, vy sa pozri, to by bolo zelené, nie? Ešte raz, Soška, ako? Pôjdeme spolu. Môžeme? 3, 2, 1. No! Aj áno, dáme presun. 5, 6, 7. Presun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pripravím sa, Ľubka, na stolný časovač, prosím. Tak, z boku stlač, nie, z boku. Ešte. Aj, áno. Bože, počkaj. Takže prvá aktivita, kreslenie na chrbát. Pripravím sa. 3, 2, 20 sekúnd. Teraz kreslím. Nedívaj sa, dívaj sa na svoj papier. Kresli, kresli. Oni čakajú. No? Dobre, budete mať minútu 20 sekúnd, už dávno ubehlo. No tak...
Keď tak im to obkresľujte, obkresľujem to, keď tak, ak to mám. Tu ešte vpredu nič nemajú. Môžeš to iba obťahnuť, to isté, ale ona už, myslím si, že už netreba. Dobre, dáme si posledných 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Prekoč to, Klárka. Čakaj, Oli, dajte to vedľa seba. Dobre, viete, čo to malo byť? Trampolína. A čo z toho vzniklo? Tuto enko a tu dve čiarky, preboha. No tak pešák. No. Pešák. Čiže... To bola jednotka, dvojka. Prvá, daj si prvá aktivita, kreslenie na chrbát. Kde píše Hampelo? Tak. Kreslenie stačí, keď tak. A tam dáme 0 bodov. A druhá skupina, to isté. Nevadí. Ďalšie dve skupiny sa pripravia. Každý má pero. Ideme na to. Dobre, druhé slovo budú mať... Dobre, ideme na to. Dobre, pripravím sa, Lucka s Klárkou, idem sa pozrieť, čo to je. Jo. Máme? Pripravím sa. Stopneš mi? Lietajúci balón. Reset. Ešte nie, počkaj. Pripravím sa. Pšš. 3, 2, 1, teraz. Sústredím sa, vnímam. Ja to necítim, Klára. Poriadne aj zatlač na to. Prepchne aj to telo. No, dobre, dobre, Lucka. No, obťahuj jej to, aby vedela stále. Obťahujte to stále dokola. No. Áno. Poriadne tlačí. Tak je to zatlač, tak je to na papier inde. Ja to necítim, Klára. Ešte raz. Obťahuj to. Na to by som sa Víky nespoliehala, keď ona nič necíti a ty kreslíš za ňu. Očkaj. Tomáš! Ešte raz! No, poď, ešte si dáme, čo, 10 sekúnd, či nie? No, tak, pridám. Čo cítim, o tom to je, poď. Čo zacítim? Dáme 10, 9, 8, 7, 5, daj nič tam nakreslí, 3, obťahujej to poriadne, kreslí, toto máme pomalšie skupinky. No, ešte poď, obťahujej to. Keď tak... Ja ti to normálne napíšem na telo. Umieme, no. Bože. Každá skupina si zobere klopku s trápcov.
No zárovno to musí byť, dievčatá. Napravte si, vyrovnám kocky. Škrt, že príbežné poradie by sme mali 100 bodov, 303, 90 bodov, 80 a 30. Takže... Na ten môj pohľad. Prvá skupina musí zamakať. Tak to je. Skupina, originálna dvíhačka, skupina číslo 1, nech sa páči. Dobre. Všetko? Či ešte ďalej? Super, zatliskáme. Ideme ďalej. Máme oslavinku, nech sa páči. Tak, thank you very much. Daj sem. To je brutál.